Práve sa nachádzame na podujatí Hackathon, ktorý je zameraný na inovácie v riadení dynamickej dopravy v meste Trnava. Toto podujatie prináša Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. 7 tímov pracovalo s dátami z našich križovatiek a snažili sa prísť na nejaký model, či už formou využitia umelej inteligencie alebo iných algoritmov, ktorý by dokázal zvýšiť prietok na križovatkách alebo inak sflexibilniť našu dynamickú dopravu, či už na jednotlivých križovatkách alebo na celkovom systéme. Pre nás je dôležité to, bez ohľadu na to, že už teraz máme najpokročilejší systém riadenia dynamickej dopravy v meste, to ale neznamená, že nebudeme ďalej hľadať nejaké ďalšie inovácie, ktorými by sme sa posunuli ďalej dopredu. Z pohľadu porodcu môžem zhodnotiť, že sme videli zaujímavé riešenia, z ktorých, ak nie celé, tak určite nejaké časti zaimplementujeme a pevne verím, že pomôžu celkovo doprave v Trnave.